Nazdar, Peter! Čau, Páli. Čo je? Taký som nasratý. A to čo je? Stratil som hodinky. Ty si stratil hodinky? No. Ježiši Kriste, ty si stratil svoje hodinky? No. Ježiši Kriste, ale však to nebudeš vedieť, koľko je hodín! Tak som stratil svoje hodinky! Ježiši Kriste, on stratil svoje hodinky! Ešte ty mi to rob ťažšie! Ty počúvaj, kde si ich stratil? Na Hviezdoslavovom námestí. Však ale toto je ulica Hány Meličkovej. No? A prečo ich hľadaš tu a nie na Hviezdoslavovom námestí? Tu je viac svetla.